To je ono. Relax, chalani, relax, to je ono. Melo, hovoril si, že to je minerálna voda. Som ti hovoril. A dobrá... A 35. A dobrá je na prostatu. A nie na 3 centy. Červené. Hej, hej, červené kalani. Prední. Poď, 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 vyrovnaj to, šlap. U tej pôvodnej, chalani, k pôvodnej! Dome, dvojke červené. Dobre. Rovnú! Poď! To je ono. Chalani, dvaja na druhú stranu! Dvaja na druhú stranu a dvihnite to s tými padlami! Tak dobre. Hej! Už, už, už! Ešte raz! Tak, a jednému pomôž hore hneď. Jednému pomôžte, on vás bude vyťahovať. Jedno vyťahnite hore, tak. A hneď pomáhaj, otoca, pomáhaj. Zavesty vyťahuj. Nech má energiu potom on. Tak, sa mi to páči. To je ono. A chalani, k červenej boji. Poď, poď, v červenej bojke, hej. A preď! Hop! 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 Ponorte tie pádla, hlboko, pojďte rýchlejšie. Hlboko ich ponorte. Tak. Hop! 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 Nie, že vidíte na brechách. Hop! Hop! Pripútame. Dobre, už brzdíte, chalani. Dobre, výsadok do vody. Už brzdí, brzdí. Dobre, dáva pravá strana. Chytaj lano, aby to brzdilo, tak. Pod. Dobre, potom už budete vedieť dýchať. Pohode. Pohode. Máš čas a počkáte pri lodi, chalani. Veľo, však toto robíme na rannom rozsvičení. Presne tak. Dobre. Krádu čas. Vynikajúci, nemám predstavu. Fotím vás. Chodte. Uvoľni lano. Budeš mať veľa vody, troška menej vody, chalani, alebo to zatoč. Chalani, lano si uvoľnite, nesmie byť nikde zastavené, aby vám to nevrátilo. To je ono. Paráda. Ďalší to isté, chalani, voľné lano, aby bolo. Poď, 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 šlapte. Chalani, stojí čas pri poslednom, takže posledný, zoberte energiu poslednú. Poď, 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 vyšta kráľa, poď. Poď, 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 dajte to, chalani, to je 15 metrov 20. Poď, poď. Poďte, chalani, poďte, poďte. Môžete ma pozvať na pivo potom. Poďte, šlapte, posledný, chalani, posledný musí šlapať. Poď, poď, poď. Poďte, poď, poď. Ďalej. Sám musí ísť! Sám musí ísť! Poď, poď, poď! Sami musí ísť, poď, poď, poď!